krok. Poď krok. Stoj. Stoj. Sú ako barometre. Veľmi citlivé na akúkoľvek zmenu času. Výborný. Náhla horúčka môže byť spôsob, ako sa prejaví. Šikovný, poď. Cíti sa Stoj. O pár minút bude môcť to. Poď ešte krok. Krok. Jenny. Ja, áno, zbavil. Priznám, ale neklamal som. Poď. Stoj. Možno som to zbabrala aj ja. Poďme domov. Tak, ja pôjdem po veci, dobre? Co? O chvíľu som doma. Dobre, tak to má. Stoj. Výborný. Malý barometre. Áno, Sarko. Poď, ešte by si chcel. Ešte by si chcel. Poď. Pozri. A stoj. Poď ešte. Stoj. Výborne. Stoj. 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 Nemala si to robiť. Čo to robíš? Ako si sa sem dostal? Mám ťa rada. Stoj. Bola by som radšej, keď to nedopadlo takto. Nedopadlo ako doma. Nechápeš? Výborný.